Školský rok 2014-2015 je výnimočný už len preto, že tento rok maturuje elita národa a 8% populácie. No a my sme boli s našou kamerou pri tom. Čo by som chcel robiť v budúcnosti? Budem samozrejme zubárka, najlepšia na Slovensku. Budeme mať súkromnú psychologickú kliniku pre celebrity. To bude peňazí. No, tak ja mám vlastnú firmu, takže ja budem bohatý tak či tak. Ja budem lekárka. Biologičkami v najmodernejšom laboratóriu. To už točíme, ešte nie sme pripravené. Nie, prezident. To je ono. Tak ja by som chcela byť speváčka, koncerty, albumy a tak. Čo ja viem? Raz budem slávna umelkyňa a moje obrazy budú známe po celom svete. Poď. Budeme riadiť financie. Budeme riaditeľky Fedu. Ja budem lekárka a určite budem lepšia jak Dr. House. No tak ja budem určite lepšia ako Barbara a chcela by som byť nejakou slávnou a svetovo vyhľadávanou súdnou lekárkou. Čím by ste chceli byť v budúcnosti? No, čím by sme asi chceli byť? No módne návrhárky. Majko, to čo máš na sebe? Tak veterinárky a budem mať nejakú tú súkromnú kliniku. Niekde po Švajčiarsku. Ja by som chcel byť slávny klavirista. A ja budem opatrovať kráľovské deti. Tak, ja budem minister obrany. Peniaze sa budú len tak otúlať. Založíme stavebnú firmu. Presne. No a keď to nevidie, tak ideme do nejaké fabriky, no. No ja by som chcela byť profesorka na vysokej škole. Ideálny by bol Oxford. Jazdec Formuly 1. Tak ja mám v tom úplne jasno, ja budem spoluautor Battlefieldu 9. Tak ja budem asi súdkyňa v Štrasburgu. No určite nechcem skončiť v Tesku. Určite neskončím v Tesku. No určite nechcem skončiť v Tesku. Manažer veľkej korporácie. Takže čím chcete byť v budúcnosti? Ja chcem skončiť v Cerne. My vám urobíme špičkové zuby. Na našej súkromnej klinike. Môžem ťa vyrušiť? Nech sa páči. Prosím ťa, idem ti od tých mojich. Víš, aké majú strašne ružové predstavy o budúcnosti? Ale veď sú mladí. Ale neučia sa. Ale. Takýmto štýlom nič nedosiahnu. Čo s nimi budem robiť? Oni si predstavujú tak krásne veci, aby som im to tak dopriala. Myslíš, že sa im to podarí? To bude niečo medzi nebom a zemou. Tak sa na to teda poďme pozrieť. Luther pribil svoje tézy. Áno, toto je tiež jeden z medníkov. Ticho! Toto je tiež... Nebavte sa, nohy dole, Natália, nohy dole, hej? Áno. Neprosím si, a musíte... A pri 1476... Ticho! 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 Babi, včera sem byla nakupovať a to si neviete predstaviť, koľko stoja rožky. Ale víme, 11 centů, Varuš, už to vypravia včera. No ale to není všecko. Včera sem byla v Tesku, prázdný koš sem měla a zaplatila sem 25 €. No kam sme sa to dostali? A divčence, takto sa robí, však si nezarobíte ani na chleba.
skončíme, ideme na pivo. Sa trepeš? No kúkaj ho, Fico volič posratý. No aspoň, že sem skončil lepší jak Barbor. Opatrne, máme len jednu káru. Peniaze, no to sme dopadli. Ale čaute, babi. Čo vy, kde pracujete? Podnikáme. Dobre. I'm sending postcards from my heart with love for a postmark, and then you'll know that you make me feel like we've been caught like kids in the schoolyard again, and I can't keep it to myself. Hello, be forever. I hope you'll know that I'm sending a postcard. I don't care who sees. To je strašné, ty kokos, v dnešnej dobe sa nedá už ani podnikať. No tomu ver, ty kokso. Eva, nemákam, neulévam sa 18-ku, plochy. No, tak, a predsa sme to skončili. Little bit of love, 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 little bit of love. Hej ty, nekradni! To mohol byť biznis. Dobrý deň, na tebe. To jak vyzerá? To inak vyzerala úplne hrozne. Raz, dva, tri, štyri, žaga, žuka, čajori. A pila teco z mojori. A pila kara, pili čaj. Pili čaj. O, Maňo, Maňo, o, Maňo. O, Maňo, Maňo, joj. O, Maňo, joj. O, Maňo. O, Maňo, Maňo, joj. O, Maňo, joj. Ďakujeme! No Kubuš konečne. Jaj, ty mi za chvíľu už niečo zjíš, už cítim tú bolesť. Aké je dnes počasie? Dnes je zelená. Ivi, to nemyslíš vážne?
To teda myslím. Ježiš, ja ich musím ísť varovať. Musíš. No, tak toto by vyšlo teraz. Miláčkovia, ale takto to nepôjde. Takto sa vám tie sny nesplnia. Ale pani profesorka, nebláznite, že už sa začnem učiť. Radšej mi dovolte oficiálne v mene triedy vás pozvať na našu stužkovú slávnosť, ktorá sa uskutoční v Plaveckom štvrtku 7. novembra. Ďakujem pekne. Ďakujem, pozvanie rada príjme. Poďme to zapečatiť. Tell you I'm sorry, you don't know how lovely you are. I had to find you, tell you I need you, tell you I set you apart. Tell me your secrets and ask me your questions. Oh, let's go back to the start. Running in circles, coming in tails, heads on the sides apart. Nobody said it was easy. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard. Oh, take me back to the start. Just guessing at numbers and figures, pulling the puzzles apart. Questions of science, science and progress did not speak as loud as my heart. Tell me you love me, come back. Back to the start.